So svojimi postrehmi pri sledovaní filmu Zakázané vzdelávanie sa podelila aj Janka Leitnerová, pedagogička, psychologička a autorka projektu Rodinná škola. Film Zakázané vzdelávanie nám ukazuje aktuálne problémy v školstve a vo vzdelávaní ako takom. Stojíme pred výzvou dnešnej doby. Doba sa zmenila a zmenila sa aj rola učiteľa, rola rodiča a rola školy. V každom prípade asi všetkým nám je jasné, že rola učiteľa niekedy na dedine alebo v meste bola jasne definovaná. Učiteľ bol zdrojom informácií, vedomostí. Učiteľ bol ten, čo vedomosti deťom prinášal. Dnes je to inak. Dnes to, čo za 45 minút učiteľ dneska chce deťom odovzdať, tak si dieťa vygoogli za 30 sekúnd. Zmenila sa rola rodiča. Niekedy rodiny žili spolu a to viacgeneračné spolužitie prinášalo vo vzdelávaní obrovský zmysel v tom, že to dieťa bolo rozvité alebo malo možnosť sa so starými rodičmi rozvíjať, keď rodičia pracovali nielen v tej kognitívnej, ale aj v tej sociálnej a emocionálnej rovine. Dnes toto chýba. Dnes veľakrát deti sú ponechané na samé vlastne doma, na počítači, tablete alebo telefóne. Takže v tomto by sa mala zmeniť aj tá rola školy. A uvedomujeme si, že tá rola školy takisto by mala suplovať to, čo dnes v tej rodine sa nedieje. To znamená, že nie len ponúka tú kognitívnu, ale predovšetkým tú sociálnu a emocionálnu rovinu, aby tie deti boli rozvité a pripravené na tento svet. A ja som vďačná a šťastná a ďakujem, že niekto takýto film natočil a prináša takéto informácie na zamyslenie. A film Zakázané vzdelávanie by si mohol pozrieť každý rodič, každý učiteľ a každý, kto pracuje v školstve, aby tá zmena, ktorú čakáme, prišla.